Lebo už idete na ostrov, alebo skoro na ostrov, a to metodika. Jaké vám ide? Alebo ona by metodicky pomaly, áno? Čiže on ide tak mi na ľadvinu, áno? Čo ja musím urobiť? Ja musím ísť tak, aby ma nezatiahol, ale zároveň ho dal do pohybu jeho. Áno? A idem potom s rukou na buď na krk, alebo idem na ľadvinu, alebo na reza. Takže... Takže poďme. No poďme, trénujme. Jak zajaca. Áno.